Tak myslím si, že trávnik bol vo vynikajúcom stave. Tešili sme sa na ňo po dlhšej dobe, takže myslím si, že na zajtrajší zápas je veľmi dobre pripravený a verím, že budeme pripravení aj my. Tak určite sa nám prvý zápas vydaril a veríme, že sa nám podarí aj zajtra a že zvíťazíme doma. Si vieme, že Senica je posledná v tabuľke, ale vieme, že nás čaká ťažký zápas, ťažký súper, ktorý príde určite dobre pripravený na nás, takže určite nás nečaká nič ľahké, ale verím, že to našimi silami proste zajtra spoločne zvládneme. Keby zajtra sa nám to podarí, tak je tam väčšia šanca, že v tej šeske už budeme. A určite pre nás by to bolo lepšie a dodalo by to aj tak našemu týmu sebavedomie a aj takú pohodu, takže verím, že zajtra robíme všetko preto, aby sme doma zvíťazili a potvrdili tie 3 body. Na ten prvý gól ešte čakám, ale dôležité je, aby sme ako tým vyhrávali a aby ostali zajtra tie 3 doma. Či už dám ten gól ja, alebo spoluhráči, alebo im nahrám ja, oni mne, tak myslím si, že to je jedno, ale nech zajtra sa zvíťazí doma.